Takže vítajte. Nachádzame sa v realitnej kancelárii Remax Access na Rudohorskej 33 v Banskej Bystrici. Tí, čo ma poznáte, viete, že sa venujem hlavne umeniu, teda divadlo, koncertovanie a tak ďalej, ale som si trošku rozšírila obzory a splnila som si ďalší sen. Trošku som študovala, aby som získala tento certifikát realitnej maklérsky. Tadá, to som ja. A veľmi rada by som sa tomu biznisu teraz trošku venovala. A práve preto vás chcem pozvať k nám do kancelárie. Prídite, ak máte niečo na predaj, alebo ak chcete niečo kúpiť, niečo hľadáte. Či už je to byt, dom, pozemok. Budeme radi, ak prídete aj s mojimi kolegami, sa potešíme. Dáme si kávičku, takéto pekné šáločky, podebatujeme a určite vám pomôžeme. Budeme sa tešiť. Moje meno je Dagmar. Moje telefónne číslo, môžete sa na mňa obrátiť, je 0915 652 450, ale nie je to zoznamka, sme v realitnej kancelárii, takže ide o obchod a potom môžeme ísť aj na obed, keď ten obchod nejaký prebehne. Tešíme sa, že vám pomôžeme a že budete od nás odchádzať s úsmevom na tvári. Majte sa krásne, želám vám pekný deň.